Môžeme začať úplne s variantou, kde sa odľahčíme, nájdeme si pomocnú palicu, ideme na rovnej zemi, jemný krok dopredu, krok dozadu. Sme vystretí, hlava hore, krok dole, hore, krok dole, hore. Pokiaľ cítime, že tento pohyb nám nerobí problém a je bez bolesti, spravíme si kľudne 50 opakovaní. Môžeme prejsť postupne na vyššiu variantu, nejaký schodík alebo kniha. A postupne môžeme prejsť až na variantu bez váhy alebo s prídavnou záťažou, či už nejaké jednoručky alebo kettlebelly. Stále sme ale napriamení, hlava hore, pozeráme pred seba, koleno ide dopredu. Nechceme, aby sme padli dole v bedrách, bedrá sú vystreté, streteľ je vystretý, koleno ide dopredu, idem späť, dopredu, späť.